Newcastle máme tu ďalšiu vraždu. Toto je... Sidros! Sám tvorca Saturday Night Tonight. Žiadna krv, žiadne nábojnice, vôbec nič. Keď 35 rokov dávate alebo beriete niekomu kariéru, iste naštvete za pár ľudí. Možno viem, kto to bol. Počúvame. Pán Valentine, Richard Castle, som až veľký fanúšik. A čo by? Vtierka Castle. Dnes o 19.30 na Wow.